Hrob neznámeho vojaka. Wow. To už je ako zarastené. Tak to je krásne. V strede lesa. My ideme tam. Pekná medzizastávka. Ten západ slnka. Jo, tu je krásne. A privítalo nás tu toto. Nádherná chatka. Pekne zachovalá. A vedľa toho taká malá, ale úctihodná konštrukcia. Zjavne len anténový vykrývač. Aha, už mesiac začína. Zvečerieva sa. Slnko zapadá. Tak ideme chytro, nech to ešte stihneme po svetle. Tu majú drevo na zimu. Klasika. Všetky chatky, povinná výbava. Hej, súdek z dažďovú vodu. Jo. Dobre. A zas lanovka. My dneska na tie lanovky máme ozaj šťastie. Stará, zabudnutá už. Veď až tam, tade. Tu zjavne bola otočka, išli naspäť. Na ohnisko, na ohník nachystané. Lavičky. No, trošku už v takom stave. A však ešte slúžia. Komín taký jednoduchý. Stačí na chatku. Schody. A zamknutá. No, zamknutá. Tak no. Svetlo provizorné. Není to odmknuté, to je škoda. Nevadí. Ale nás zaujíma toto. Dobre. Solárne panely. To dáva logiku, hej, však ako vnútri zjavne nie je tu žiadny prúd elektriky, hej, v pohode. Ale toto, pozrite na to, to je technológia. Kladka, ktorá je natiahnutá na tú chatku až sem, hej, a vedie toto lanko donútra, tam, kde zjavne nadstavujú hore tú anténu. Nasmerovávajú, keď nemajú signál. To je dobre vymyslené, to sa mi páči. Tento mini solar panel. Aha. Taký pídi. Zvedavý, čo bude hore. Jaký výhľad. Ale je to úplne bez rebríka. Nič, len po konštrukcii sa musíš zvonku. Si im nachystal drevo? Natáčam? Hej. A či natáčam, no? Natáčam, hej. To tu celkom aj dobre leží, choj. To maká. Toto je hrozný prístup, čo ti šibe? To je hrozný prístup na túto plošinu. No, vyšli sme tu horko ťažko. Ale ten sunset, ten západ slnka, jako ešte tak chýba tak koľko? 10 metrov k dobru keby bolo, sme nad stromami. Ale ja sa nesťažujem. Čak poďme na strom. Je to tu dobré. To mi nehovor, že to ešte funguje, že musí vietor točiť toto. Jasné, že. Krásna anténa. Dosť dlhá. Nebuchni sa tam. Chytáme TV stanice. Tým smerom, Markíza. Točíme. A hen tam je... Čo tam je? Tam mi vypichneš oko. Tam je TA3. Ideme. Krásny západ. Jak namalovaný. Dobre, slušný. Mesiačik už začína svietiť, ešte stále vyššie a vyššie. A ideme ďalej.